Jedna biela mačička spadla do komína a svoj svetlý kožušok mala razom čierny ako uhoň. A biela pani jej potom nechcela dať mliečko. No ale mačička bola veľmi unavená. Odpadávala po tej dlhej ceste od Dunavy a hovorila si, a to je jedno, že či som čierna alebo biela mačička. A ako cítila tú nespravodlivosť, našla v sebe silu a išla k ďalšej chalúbke. Vylejšo? Števa? Ty víš, koho myslím? Jasné, že dáda milujem. Ako sestra. Co si povedala? Čo som povedala? Hej, prestaňte. Nie, nerobce tu zo mňa vola. On tu žiadnych rodičov nemá. To je celé iba zamienka. Ja znám čítať spier, som sa to naučil v školke. V školke? Áno, pretože ja učím v školke. A tam musíme znať čítať spier. Keď aj aké dzecko sebe povie, že zobere a vyrúci rezance s makom do potoka, tak ja to musím znať odčítať, znáš? Chrapuny takto plitvajú jedlom? Hej! Tu keby si vyhodil jeden langoš, v Lochnese si neškrtneš. Miluješ ho? Ešte ho nestrapňujše. Sú tu medzvedze? Čo? Sú tu za dzedzinu medzvedze! Jezdím tu každý rok a ešte som tu medzvedza nevidel. Tu sú za dedinu v každom regióne medzvedze. Keci! Mokroš, prestaň, prosím ťa. Máte kvetový med? Števo, na čo je toto dobré? Ja dokážem to, čo dádo. Dokážem to, čo dádo, vieš? Pújdem, no do lesa, namážem sebe píšaka s medom kvetovým a vytrímem na tej čistinke s tými medzvedzami do rána. Dosť, že som bielý a som prišiel tu, ale toto dokážem týž. Dobre, dádo to dokázal, ale ja to dokážem týž. Počkaj, to si naozaj urobil? Hej, keď som mal 15, tak som behol do výbehu medvedov do bojnickej zoo. A vieš ešte niečo o medvedoch? Rumíka dosť. Čo? Ešte ho. Prečo to robíš? Na čo je to dobré? Riga, o 500 je 1 euro. Čo? No Dadoše, kedy si stavil o 500, ale ja som lepší. Musíte takto krásny deň kaziť takúto šaškárňou. Medvedi tu nie sú. Ale nie. Nehaj tak. Ja to beriem. Na deň otvoreného podvedomia sa nič nehovorí len tak. Števo, prečo? Toto všetci páči, ne? Páčilo všetci, keď som na finále mís sa pre tebu porezal. Také veci všetci páčia. Prebudza to v tebe to tú divočinu, ne? Počkaj. Števo chce urobiť tú tvoju kravinu s medom. Penleské vare som more. Medvedi tu nie sú, prosím vás. Dnes sa všetko uvidí. Vrátil sa. A vyspí sa s pannou. Sex s panami nič neznamená. A nechcem počuť žiadnu legendu o medvedzovi. Veď uvidíš. No uvidíš. Kvetovi. Nie je to rezané tureckým. Neurážaj, Gaďo. Pre tvojho kara bude čest mať takýto med na sebe. Deti, domov! A padajte aj vy, lebo uvidíte bieleho kára a budete mať bielu traumu. Riga, teba je čo do toho? Umyka dosť. Dievčatá ešte neodrodili chlapcov na púť a už majú mať v hlave exotické kraviny? Žensky, padajte. A kto skontroluje tú stávku? Asi ten medvied, ne?